Vítam vás, milí poslucháči, pri počúvaní poludňajšej talk show s našimi zaujímavými témami a hostiami, ktorých som si na dnes pozvala, aby nám porozprávali zaujímavé témy. Prvým mojím hostom je Peter Todt, bývalý novinár, bývalý šéf kontrarozviedky SIS, publicista, autor kníh o fungovaní tajnej služby na Slovensku. Dobrý deň, vítam ťa v našom štúdiu. Dobrý deň. Budeme sa rozprávať na niekoľko zaujímavých tém. Dotknem sa rozhovoru, ktorý si nedávno natočil s bývalým šéfom SIS Ivanom Lexom a týkalo sa to práve témy únosu Michala Kováča mladšieho. Táto téma rezonuje v súčasnosti v súvislosti so zrušenými amnestiami bývalého premiéra Mečiara, ale budeme sa rozprávať aj o iných ďalších témach a v druhej časti poludňajšej talk show privítam mladého filmára, fanúšika seriálu Hry o tróny Martina Ďurišku. Budeme sa rozprávať práve o tomto fenoméne, čo to je, že Hry o tróny, tento seriál, ale aj kniha, vyvolalo také nadšenie medzi fanúšikmi až doslova ošial. A o Hrách o tróny, o každom jednom dieli tohto seriálu informujú všetky renomované médiá na svete. Pozrieme sa na pozadie tohto úspechu. Ako som už povedala, Peťo, chcem sa s tebou rozprávať o takých témach, v ktorých si doma a o ktorých veľa píšeš aj rozprávaš. Je to teda obdobie, keď si fungoval ako novinár a veľmi aktívne si mapoval udalosti okolo únosu Michala Kováča mladšieho, ale aj vôbec o tom fungovaní počas obdobia mečiarizmu. Napríklad bolo ťa vidieť aj v seriáli o slovenskej mafii, o jednotlivých skupinách mafiánskych, z ktorých dnes už väčšina nežije alebo je vo väzení. Môžeme sa možno dotknúť chvíľku, aj keď to väčšina už nežije. Čiže mapoval si veľmi aktívne toto obdobie a nedávno si priniesol sériu rozhovorov s bývalým šéfom SIS Ivanom Lexom, ktorý je ústrednou postavou, hádam popri Vladimirovi Mečiarovi, tohto obdobia v súvislosti s únosom prezidentovho syna. Čo nové si sa, respektíve najskôr sa spýtam takto, čo ťa teda nejako primelo k tomu, že si oslovil Ivana Lexu a natočil túto sériu rozhovorov a prečo práve tebe teda dal rozhovor, pretože nikomu inému rozhovor neposkytol? No teda neviem, či si môžem urobiť aj takú malú reklamu, ale vlastne bez toho, aby som to neurobil, neviem odpovedať na tvoju otázku. To znamená, že ja som pred približne rokom, ani nie celým rokom, založil vlastný Nemenuj, portál. Vlastný portál, kde teda píšem o slovenskej politike, o geopolitike a píšem aj o tom, čo si rozprával o spravodajských službách a trošku aj o slovenskom podsvetí. A potom, čo nastal taký nový ošial v kauze únos, alebo respektíve zavlečenie prezidentovho syna po zrušení Mečiarových amnestií, tak som si povedal, že snáď by bolo vhodné sa k tejto téme nejakým spôsobom vrátiť a vrátiť sa k nej z určitého nadhľadu. Tak som oslovil Ivana Lexu cez jeho právneho zástupcu, pána Mareka Paru. Napísal som mu mail, že teda moja stránka je dostatočne slobodná na to, aby mohla uverejniť s ním rozsiahlý rozhovor a chcel som, aby to bolo autentické. To znamená, že som to zaznamenával som to na video. Nechcel som nič prepisovať, tým pádom nič autorizovať. Ani si nezasahoval do toho záznamu. Poviem ti úprimne, že vystrihli sme 3 vety. A to len preto, lebo sme tam nejako koktali a to bolo, že ako Ivan Lex raz koktal, potom som ja raz koktal a raz koktala moderátorka. A pritom by som sa chcel zastaviť, že prečo moderátorka. Chcel som totižto mať určitý odstup od tej diskusie s Ivanom Lexom. Nechcel som byť ten, ktorý sa ho pýta. A chcel som byť skôr človek, ktorý buď glosuje jeho výroky, alebo uvádza jeho niektoré výroky do kontextu. Takže to je asi takým tým technickým otázkam, na ktoré si sa pýtala.
Čo nové tam povedal z tvojho pohľadu? Bol ten rozhovor posun vpred? A teraz nemyslím už iba na osobu Ivana Lexu, ale na celý ten prípad mám na mysli, pretože naozaj objavujú sa, alebo teda hodne sa publikujú tie informácie známe už z toho obdobia a všetci vlastne čakajú, či kauza bude mať nejaký vývoj a posun. No a práve preto bol ten rozhovor rozdelený do 3 častí, lebo tá prvá časť bola venovaná tým procesným otázkam. A to je to, čo ty sa pýta, že či tom bude mať nejaký posun, tá kauza. Potom druhý diel bol k únosu a tretí bol k prípadu Roberta Remiáša. No, ak mám odpovedať na tvoju otázku, tú kľúčovú, ktorú asi ti najviac ide, a to je, že teda, že či povedal niečo nové, tak ja by som povedal, že on vlastne povedal niečo nové tým, že niečo nepovedal, čo v minulosti hovoril. Hej. A Ivan Lexa samozrejme nepovedal, že by sa podielal na zavlečení Michala Kováča mladšieho, nepovedal, že by vydal k tomu nejaké pokyny, ale už to nebolo také vehementné popieranie, že Slovenská informačná služba zavliekla Michala Kováča mladšieho. Mal som z neho pocit, z Ivana Lexu, že sa snaží povedať, že očividne došlo k zavlečeniu Michala Kováča mladšieho do cudziny. Už teória o samoúnose na takýchto ako srandách, ktoré nám tu predostierala vtedajšia propaganda, toto tu nebolo. A snažil sa teda ale hovoriť o tom, že dobre, že ak to bolo aj nejaké teda zavlečenie a participovali na tom nejakí spravodajskí dôstojníci, takže v tom mohla mať prsty nejaká štruktúra bývalého ministra vnútra Ladislava Pitnera, že teda on sa so Sviechotom dobre poznal a tak ďalej. Ale ja mám pocit, že samozrejme, že túto konštrukciu, ktorú si Ivan Lexa v rámci, teraz nechcem povedať, že procesnej obhajoby, ale takej tej verejnej obhajoby, tej mediálnej obhajoby zvolil, že má vyvolať trošku taký, trošku väčší chaos v tom, ako trochu spochybniť to, čo sa v médiách o tom doteraz popísalo. Ale zároveň Ivan Lexa ako keby už chápal, že nemôže naplno poprieť, že Slovenská informačná služba sa nejakým spôsobom na to podielala. A on sa snaží proste hovoriť to, že ja som k ničomu takémuto pokyn nevydal. A ak sa aj niečo také stalo, tak sa to muselo stať bez môjho priameho pričinenia. Hej. Takto explicitne to samozrejme neuviedol, ale je to moja interpretácia toho, čo on hovorí a myslím si, že sa to celkom blíži k pravde a z tohto pohľadu si myslím, že to bol celkom posun. Vieme o tom, že spis o zavlečení Michala Kováča mladšieho existuje, vlastne to vyšetrovanie nejaké prebehlo, teraz je už v rukách toho príslušného sudcu. Už veľa krát sa na túto tému vyjadrovali odborníci, aký bude mať celý tento prípad ďalší osud. Aký teda bude mať ďalší osud podľa teba? Je to tam zmapované dostatočne na to, aby sa niečo udialo, alebo iba vyjde tá pravda najavo, potvrdí sa nejakým spôsobom, ako si teraz povedal, že už to možno ani tí hlavní aktéri nepoprú a tým sa to nejako navždy uzavrie, pretože tá trestnoprávna zodpovednosť bude veľmi zrejme problematická dokázať. No ja si myslím, že to bude trochu komplikovanejšie, ako hovoríš. Pretože poprvé zákonný sudca, ktorému to bolo pridelené, bude teraz musieť preštudovať nejaký rozsiahly spisový materiál. Bude si musieť ale preštudovať aj príslušné rozhodnutia Národnej rady, Ústavného súdu a tak ďalej. A bude sa musieť rozhodnúť, že či vytýči hlavné pojednávanie, nejaký termín. Alebo či sa opýta Európskeho súdu, že ako má v tejto veci postupovať, keď už sa raz v tejto veci rozhodovalo. Hej. Alebo či po preštudovaní spisu dospieje k názoru z nejakého dôvodu, že by mal prípad vrátiť naspäť do vyšetrovania. Hej. Čiže ak tesne po zrušení Mečiarových amnestií predseda Okresného súdu Bratislava 3 povedal, že nie je na mieste nejaký optimizmus v tom zmysle, že teraz bude táto kauza rýchlo vyriešená, tak myslím si, že mal pravdu, pretože to, či bude hlavné pojednávanie a kedy bude hlavné pojednávanie,
nie je ešte vôbec jasné. To je ako jedna strana veci. A teraz ale samozrejme ľudí zväčša nezaujímajú tieto procesné otázky a zaujíma ich hlavne tá materiálna stránka veci, to znamená ten skutok, ten skutkový dej toho, jak sa to stalo a jak to prebehlo. No a to je jedna vec, že mediálne, aj investigatívne a informačne sme, či už ako novinári, alebo aj ako spravodajská služba, celkom slušne zmapovali ten priebeh toho zavlečenia a je to proste všeobecne dostupné, sú tie informácie a na tom sa ani veľa nedá zmeniť. Hej, to všetci vieme. Druhá vec je, že aká je dôkazná situácia a nakoľko bude možné preukázať jednotlivým činiteľom, že napríklad vydávali pokyny na to, aby došlo k sledovaniu Michala Kováča mladšieho, došlo k zablokovaniu cesty, k jeho náloženiu do toho auta, k únosu a tak ďalej. Pretože tieto pokyny sa samozrejme nedávali písomnou formou, vydávali sa ústnou formou. To je jedna vec. Ďalšia vec je, že úplne kľúčová postava zavlečenia Michala Kováča mladšieho, bývalý riaditeľ kontrarozviedky a potom námestník riaditeľa Slovenskej informačnej služby Jaroslav Svichota je mŕtvý. A Jaroslav Svichota síce učinil nejakú výpoveď, v ktorej hovoril teda o tom, že Ivan Lexa bol zainteresovaný do toho, že Vladimír Mečiar bol do toho zainteresovaný, ale on zároveň aj tú výpoveď odvolal neskôr a odvolal ju s takým ako nejakým aj listom, v ktorom napísal, myslím, že vtedy šéfovi odboru vyšetrovania obzvlášť závažnej trestnej činnosti Jozefovi Šatekovi, v ktorom mu napísal, že no tak už som vypovedal, ako ste chceli, poskytol som Zite Sújovej do plus 7 dní rozhovor presne v tých intenciách, ako ste chceli, a ešte stále som vo väzbe. Hej. Takže toto bude podľa mňa veľmi silný argument ako v rukách Lexovej obhajoby, keď určite sa bude snažiť ako spochybňovať to pôvodné svedectvo Sviechotové. Lebo zase si musíme povedať aj to, že sudcovia nemajú radi, keď svedkovia menia, alebo obvinení alebo obžalovaní menia výpovede. Zväčša tá prvá výpoveď sa javí ako autentická a berie sa ako pravdivá a musia existovať veľmi vážne dôvody na to, aby akceptovali tú zmenenú výpoveď. To znamená, že musia preukázať, že tá zmena výpovede není účelová. No a teraz ale bude veľmi dôležité vedieť alebo zistiť, že teda ako to bolo s tými podmienkami, za ktorých Sviechota vypovedal a za ktorých poskytol ten rozhovor a čo za tým bolo a či to bola iba jeho nejaká účelová hra alebo nie. Ale takýchto drobností a takýchto detailov tam môže byť oveľa viac. No, to je to, čo sme všetci očakávali, že po takých dlhých rokoch naozaj bude veľmi ťažké rozpliesť tento prípad. Ak môžem ešte takú malú poznámku k tomu dodať, a preto hovorím, a to som aj zdôrazňoval Ivanovi Lexovi v tom rozhovore, že sú proste dve rozdielne pravdy. Ako jedna je kognitívna, to znamená, že taká historická, ktorá je úplne očividne hovorí o tom, že Slovenská informačná služba uniesla prezidentovú syna. A druhá pravda je, ktorá sa dá dokázať prostriedkami trestného práva. Hej? A tieto veci treba veľmi zásadne rozlišovať. Rozprávam sa s Petrom Totom, bývalým novinárom, bývalým šéfom kontrarozviedky SIS, dnes publicistom. Rozprávame sa o známom prípade zavlečenia ex-prezidentovho syna Michala Kováča mladšieho do Rakúska. Budeme sa rozprávať aj po krátkych správach a trošku sa už pobavíme o fungovaní tajných služieb u nás a možno aj vo svete. Mojím hosťom je Peter Tóth, publicista, autor niekoľkých kníh o Slovenskej informačnej službe. Toto obdobie, o ktorom sme hovorili pred správami, únos prezidentovho syna, obdobie mečiarizmu, tie praktiky, ktoré boli vyčíňanie mafiánskych skupín a podsvetia na Slovensku, to bolo obdobie, ktoré si mapoval ako veľmi mladý novinár, veď sme boli kolegovia a bol si jeden z najmladších novinárov, ktorí takéto ťažké témy spracovávali, neviem, či vôbec nie najmladší zo všetkých. Ale práve toto obdobie a mapovanie týchto tém, inak bolo by zaujímavé, ako si sa k týmto témam vôbec dostal. Prečo ťa to tam zlákalo ako mladého chlapca? A potom tá druhá moja otázka,
Kde to nastalo, ten prechod z jedného brehu do druhého? V tom čase, keď sa diali tieto udalosti, najmä únos prezidentovho syna, sa už otvorene hovorí, že fungovala akási paralelná tajná služba, nakoniec si o tom hovoril otvorene aj ty. Či to bol ten moment, ktorý ťa potom vlastne doviedol do tej už oficiálnej tajnej služby, alebo čo to bolo? Ako si prešiel z jedného brehu do druhého? No, to sú 3 také zásadné okruhy, ktoré som naznačila. No, ten prvý je pomerne jednoduchý. Keď vlastne zavliekli prezidentovho syna do cudziny, tak som mal necelých 25 rokov, áno, necelých 25 rokov. A tak to je človek taký plný ako všelijakých vášní, ktoré s ním voncujú a samozrejme veľmi silný pocit spravodlivosti, potreby spravodlivosti. Áno, ale aj potreby sa nejakým spôsobom uplatniť, realizovať. A keď sme to počúvali, pamätám, s Robom Kotianom a ešte neviem s ktorým kolegom, vlastne toho 1. septembra v redakcii v rádiu už bol unesený prezidentov syn, tak som vyslovil takú myšlienku, že chlapci, za tým bola síska. A Robo Kotianu bol vždy taký uvážlivý, tak mi hovorí mladý, ako, že upokoj sa, ako na takéto vyjadrenia je príliš skoro, a ja som na to povedal, no tak pozri sa, nikto za ňo nepýtal výkupné, ani nikto nemá žiadne politické požiadavky, proste, že tam není ani ten zištný, ani politický, ten zjavný politický motív za tým, tak mi povedz, že potom aký iný, ako, že proste motív za tým môže byť a že kto iný by to mohol urobiť, len Slovenská informačná služba. Takže týmto spôsobom som sa nejako preštrikoval k tomu, že som si tú tému v redakcii tak trochu uzurpoval. Vtedajší šéfredaktor žiaľ nebohý Karol Ježík, nejak súhlasil s tým, aj by mi tak nejako pridelil tú tému. No a stalo sa to, že som sa tomu začal venovať naplno. A potom s tým prišli samozrejme aj tie témy, ktoré si spomínala, to znamená ako mafia, pôsobenie podsvetia, pretože v tom čase to podsvetie nesúviselo to len s mečiarizmom. Hej? Proste mali sme tu 90. roky, zavádzali sme kapitalizmus, ale nemali sme kapitalistické zákony, nemali sme dostatočne ani skúsenú, ani prostriedkami, ale ani inštitucionálne a zákonne vyzbrojenú políciu na boj s týmto organizovaným zločinom. Ale čiastočne ten organizovaný zločin prerastal aj do štruktúr štátu, respektíve tá spravodajská služba v tom čase príliš úzko spolupracovala s podsvetím, aj keď samozrejme spravodajská služba za určitých okolností musí využívať podsvetie na získavanie informácií, ale to sú dve rozdielne veci. No, čiže toto bolo tak sa to nejako stalo, že som prišiel k týmto témam. No a potom je tu tá veľmi dôležitá otázka, ktorú si položila s tou paralelnou spravodajskou službou. Ak si dobre spomínam, tak mala si tu v relácii raz Pavla Hrušovského, ktorý sa na túto tému vyjadril dosť by som povedal nevhodným spôsobom, že to bolo odmietol to, upresnila. No tak Pavel Hrušovský, treba povedať, že v tom čase, keď existovala paralelná spravodajská služba, bol druhorady politik a treťorady poslanec Kresťansko-demokratického hnutia a samozrejme predseda KDH Jan Čarnogurský v tom čase Pavla Hrušovského, ale ani mnohých iných politikov, ktorí boli v tom čase oveľa vyššie postavení, ako bol napríklad Ivan Šimko alebo ani Fero Mikloško, nepripustil k určitým informáciám o existencii určitých štruktúr. Môžem povedať, že Jan Čarnogurský komunikoval veľmi intenzívne s takým druhým mužom tejto paralelnej štruktúry, to bol Igor Cibula, a občas komunikoval aj s takým garantom tohoto združenia neformálneho dobrovoľníkov, a to bol generál Mitro. No a otázka stojí tak, že... A Ladislav Pitner v tom akú úlohu zohrával? No tak Ladislav Pitner bol v podstate taký maskot a vzhľadom na to, že on bol, ako hovoria Česi, ukecaný príliš a v podstate neprezradil iba to, čo nevedel, tak dostal takú úlohu takého hovorcu tejto paralelnej štruktúry, ale to nepovažujem za podstatné. Za podstatné považujem to, že
Po 31. auguste 1995, to bol deň, kedy došlo k zavlečeniu prezidentovho syna, sa určitá skupina osôb rozhodla, že je potrebné dokumentovať nezákonnosti spravodajskej služby. A vzhľadom na to, že vtedy v štáte celý bezpečnostný aparát, či už políciu alebo spravodajské služby, ovládal HZDS, tak to nebolo možné robiť oficiálnymi prostriedkami. Takže tu vznikla, doslova by som povedal, samozrejme neozbrojená, ale partizánska skupina. Boli to ľudia, ktorí naozaj riskovali veľa, riskovali kariéry, riskovali niekedy aj, nechcem povedať život, ale riskovali možno určité fyzické útoky. A niektorí aj tie fyzické útoky zažili, ktorí sa teda rozhodli, že budú dobrovoľne postupovať tieto informácie bývalým vysokým funkcionárom spravodajskej služby, ktorých som tu už menoval, a niektorým ďalším. A tí o týchto skutočnostiach informovali vtedajšieho prezidenta, dnes už nebohého Michala Kovača, a zároveň niektorých predsedov opozičných strán, a to predovšetkým už spomínaného Jana Čarnogórského, predsedu Demokratickej únie Jozefa Moravčíka. A z času na čas sa stretli aj s niektorými predstaviteľmi strany Demokratickej lavice a proste im ako dávali informácie o tom, akých nezákonností sa dopúšťa spravodajská služba. Čiže od bývalých opozičných a potom aj vládnych politikov by si títo ľudia skôr zaslúžili určité uznanie a nie také nerozvážne ako výroky, akých sa dopustil pán bývalý predseda Hrušovský. Je to jeho poznanie tejto situácie, aby som to upresnila? Dobre, ale paralelná tajná služba je naozaj v demokratickej krajine niečo nevídané, dalo by sa povedať, že až nezákonné. Neviem si predstaviť, aby to tolerovali nejaké demokratické krajiny v rámci teda svojho vládnutia a svojich štruktúr. Asi by sa veľmi rýchlo porátali s takouto paralelnou skupinou. Ja súhlasím. Ale my si musíme uvedomiť, že sa rozprávame o období rokov 95 až 98 a teraz si treba akože položiť na misku váh. Bolo správne, že niekto bol ochotný získavať informácie o nezákonnostiach vtedajšej tajnej služby, alebo nebolo to správne. Aj z morálneho, ale aj z právneho hľadiska si myslím, že to správne bolo. Po druhé, paralelná spravodajská služba nevykonávala žiadne nelegálne aktivity. To je ako po druhé. A po tretie, dnes takáto paralelná štruktúra neexistuje. A z dobrých dôvodov neexistuje, pretože tu je normálny ako demokratický režim. Samozrejme, ľudia na to majú rôzne názory, chodia protestovať pred Bonaparte, alebo ja neviem. Proste, hej, je tu normálny politický život a nikto nemá dôvod takéto organizácie alebo teda nejaké paralelné štruktúry zriadovať. Toto bol teda moment, keď teda sa zmenil režim, padla vláda Vladimíra Mečiara a prišla nová vláda na čele s Mikulášom Dzurindom. To bol ten moment, keď si teda z tej paralelnej štruktúry nejako prirodzene prešiel do tej tajnej. Ja si spomínam na jednu vec a ja som tiež za to hlasovala v parlamente, keď prišiel návrh na to, aby novinári nemohli zo zákona spolupracovať s tajnou službou. Dovtedy nie, že to v zákone samozrejme nebolo takto ukotvené, že môžu, ale nebolo to zakázané. A potom sa hovorilo o tvojom mene, že ty si paralelne ako novinár spolupracoval s tajnou službou, potom sa to zakázalo, teda ja sa priznávam, že tiež som bola za to. Pripadalo mi to nevhodné v demokratickej krajine, aby takéto prepojenia boli. A potom si sa teda ocitol na strane tej oficiálnej Slovenskej informačnej službe už oficiálne otvorene a išiel si do funkcie. Bol to pre teba veľký skok? No, ja teda pár upresnení. Áno, teraz presnení, správne po slovensky spresnení. Ja som nebol spolupracovník tajnej služby.
Lebo si hovorila, že som s ňou spolupracoval. Ja som bol príslušník. Ono to bolo také zahmlené vtedy, že spomínalo sa tvoje meno, že ty si bol ako príklad, prečo tento zákon prišiel. Áno, ja som bol príslušník spravodajskej služby a tým, že ma už tu spomínaný bývalý predseda KDH Hrušovský prevalil v podstate v médiách, som bol vlastne odkrytý, takže dneska už o tom asi aj môžem hovoriť, keď vtedy druhý najvyšší ústavný činiteľ si dovolil takúto vec povedať verejne do médií. No tak ja som bol tzv. Riadiaci dôstojník v legalizácii, teda tzv. Legalizant Slovenskej informačnej služby. Nebol som tajný spolupracovník. To si treba ako ujasniť tieto pojmy. Čiže a prečo som sa stal spravodajským dôstojníkom? Na to existuje pomerne veľmi jednoduché a praktické vysvetlenie. Po roku 1998 tu vzniklo obrovské vákuum, informačné vákuum na strane vlády, na strane štátnej moci, pretože odchodom toho tvrdého jadra, tej garnitúry tvrdého jadra Slovenskej informačnej služby, ktorá bola vedená vtedy Ivanom Lexom a Jaroslavom Sviechotom, skartovala obrovské množstvo spisového materiálu. Ale nie len takého spisového materiálu, ktorý sa dotýkal tých nezákonností, ale aj dokumentovania činnosti vtedajšieho podsvetia. Keď sa bavíme o rozpracovávaní podsvetia spravodajskou službou, tak sa bavíme o takom spravodajskom práveku. Dneska už je na to vybavená dostatočne polícia, ale v tom čase tu existovalo obrovské vákuum. No a ja z titulu toho, o ktorom sme sa tu už bavili, som mal veľmi dobrý a prirodzený prístup do určitého prostredia. Spravodajsky veľmi zaujímavého. A do určitej miery, nielen ja, tá spravodajská služba si samozrejme vytvárala aj iné prostriedky a iné pozície v tom záujmovom prostredí, ale teda ja som mal tú možnosť, že som k tomu vedel prispäť, takže som sa stal takou prirodzenou voľbou pre novovymenovaného a druhýkrát vymenovaného riaditeľa Slovenskej informačnej služby Vladimíra Mitra, aby ma ako prijal do služobného pomeru. A ja som sa teda podielal na týchto spravodajských aktivitách, ktoré smerovali k dokumentovaniu činnosti niektorých skupín organizovaného zločinu, ich prepojenia na politické a štátne štruktúry. A potom som samozrejme dostával aj iné spravodajské úlohy, ktoré súviseli napríklad s pôsobením niektorých cudzích spravodajských služieb na území Slovenskej republiky. A ešte som dostával aj určité úlohy v súvislosti s korupciou, to znamená na úseku ochrany ekonomických záujmov Slovenskej republiky. Poďme sa trošku pozrieť, poodhalme aspoň pokiaľ môžeš oponu toho fungovania tajnej služby na Slovensku. Je taká dobrá príležitosť, pretože americká CIA oslavuje nejaké výročie svojho vzniku, myslím, že 70. A tam sa teda teraz vynára veľa článkov, ktoré hovoria o tom, ako táto služba funguje. Naozaj v tých západných krajinách, aj ja som to videla aj v Británii, kde som pôsobila, je tajná služba niečo, čo väčšina obyvateľov berie naozaj za svoje. Že je to, síce vedia, že používajú občas všelijaké prostriedky, ale je to niečo, čo má ochraňovať ten štát, tak toto berú, takto sa na to pozerajú, takto sa s tým nejako stotožňujú. U nás naopak, stále tá SIS, keď sa povie slovo SIS, tak je to niečo, a ty sa s tým určite stretávaš, ako s minulosťou príslušníka SIS je niečo, kde každý tak cukne od toho trošku. Stále má povesť tajná služba, a teraz neviem, či to je relikt komunizmu, alebo už povesť, ktorú si vybudovala tajná služba po 89., že je to niečo, kde sa deje niečo nekalé, že je to niečo na boj s vnútorným nepriateľom, s oponentom, že je to niečo, kde sa ekonomické záujmy nejakým spôsobom riešia, prejavujú a tak ďalej, tak poodhal to trošku. Prečo naša SIS nemá takú povesť ako americká CIA, britské tajné služby, ktoré majú vysoké renomé? No určite teda takto. Zase si odpovedala strašne veľa problémov a pokúsim sa aspoň v krátkosti z nejakého nadhľadu sa na to pozrieť.
No, myslím si, že z hľadiska výsledkov práce majú britské spravodajské služby oveľa väčšie renomé, ako má CIA. CIA bohužiaľ sa posledné 10 ročia degenerovala na paramilitárnu organizáciu. A tým nechcem povedať, že nedokáže sústreďovať hodnotné spravodajské informácie, ale britské spravodajské služby majú z tohto pohľadu oveľa väčšie renomé. A treba si ale aj uvedomiť, že prečo. Britské spravodajské služby majú veľmi dlhú históriu. Treba si uvedomiť, že Veľká Británia bola imperiálna mocnosť. Veľká Británia bola koloniálna mocnosť a mala globálne záujmy. Nad bývalým britským impérium nezapadalo slnko, sa hovorilo. A tomu aj zodpovedal význam spravodajských služieb Veľkej Británie. Po druhej svetovej vojne sa síce impérium Veľkej Británie rozpadlo, ale napriek tomu Veľká Británia zostala námornou mocnosťou a zostala akýmsi ostrovom medzi Amerikou a Európou. A opäť tomu zodpovedali spravodajské záujmy Veľkej Británie a veľká väčšina Britov si uvedomuje, že práca v spravodajskej služby poprvé poskytuje vláde jej veličenstva informácie, ktoré sú nevyhnutné pre rozhodnutia, pre kvalifikované rozhodnutia pri riadení Veľkej Británie, pri dosahovaní alebo zabezpečovaní bezpečnosti Veľkej Británie a pri rozhodovaní sa o tom, či Veľká Británia pôjde alebo nepôjde do vojny. Ďalej, britské spravodajské služby si vydobili veľké renomé pri boji proti terorizmu. Ale pozor, nielen proti moslimskému terorizmu, ktorý vidíme dnes, ale aj voči írskému terorizmu. Áno, vo vnútri. Čiže z tohto pohľadu britské spravodajské služby naozaj majú dôvod byť rešpektované. Druhá vec je, a teraz sa vraciame na Slovensko, je, že politici aj novinári sa správajú k britským spravodajským službám veľmi zodpovedne. Doslova by som si povedal, že si ich až hýčkajú. To neznamená, že keď sa objavia nejaké nezákonnosti alebo nejaké nedostatky v činnosti spravodajských služieb, takže ich nekritizujú. Ale nerobia zo spravodajskej služby démona, tak ako sa to robí na Slovensku. A u nás takmer každý politik, ktorý chce byť zaujímavý, povie, keď je v opozícii, že ho sleduje Slovenská informačná služba, že mu robí zle a že si odpočúva telefón a tak ďalej, krížom krážom. A novinári, ktorí nemajú ani základné informácie o tom, ako funguje spravodajská služba, aké je poslanie a čomu slúži, tak oni veselo vypisujú. A vypisujú niekedy naozaj veľké nezmysly. No a samozrejme, že potom sa vytvára o spravodajských službách taká mienka, ako si tu naznačila, a tie psychologické dôvody spočívajú samozrejme v tom, že tu máme nejakú minulosť, štátna bezpečnosť, máme tu nejakú minulosť 95-98, ale zase na druhej strane treba povedať aj to, že za posledné 10 ročia alebo 15 rokov jednoducho Slovenská informačná služba zdegenerovala, a to preto, lebo politici nenašli poprvé správny spôsob, ako ju úkolovať. To znamená, ako jej dávať spravodajsky významné úlohy. To je poprvé. Po druhé, že nominovali do riadiacich funkcií, teraz nehovorím o riaditeľoch, lebo to je samostatná kapitola, ale do riadiacich funkcií ľudí, ktorí neprešli nejakým kariérnym vývojom v spravodajskej službe, ale veľmi často implementovali do štruktúry spravodajskej služby ľudí z polície, pretože si mysleli, že tá práca má ako nejaké styčné body. Áno, nejaké styčné body má, ale poslanie spravodajskej služby je poskytovať informácie pre kompetentné rozhodovanie sa vlády a nie trestné stíhanie osôb. Čiže to sú dve rozdielne kultúry, ako policajná a spravodajská. Potom tam implementovali častokrát aj ľudí z nejakého biznisu do tých vysokých spravodajských
riadiacich funkcií. A z tohto dôvodu sa spravodajská služba nemohla a nemôže rozvíjať a prispôsobovať sa tomu operačnému prostrediu, ktoré tu vzniklo rozšírením napríklad internetu, sociálnych sietí, ale aj zmenenému operačnému prostrediu potom, čo sovietská armáda už nie je v Berlíne. Lebo treba si uvedomiť, že význam spravodajských služieb, či už bývalého sovietskeho bloku, alebo bývalého západného bloku, tak ako boli vtedy definované tieto dva bloky, bol úplne iný vtedy, keď sovietská armáda bola v Berlíne a západné Nemecko bolo okupované. Lebo pozor, aj západné Nemecko bolo okupované. Toto je presne téma, čo chcem otvoriť po krátkych správach, takže ťa preruším, ak dovolíš. Preruším naše rozprávanie s publicistom, bývalým novinárom Petrom Tóthom. Prerušíme ho krátkými správami a potom budeme presne pokračovať o týchto geopolitických otázkach, ktoré dúfam, že dostaneme až do súčasnosti a kde sa tá geopolitika pohybuje. Počúvajte nás aj po správe. Rozprávam sa s Petrom Tóthom, publicistom, bývalým šéfom kontrarozviedky SIS. Bavili sme sa o tom, či je schopná tajná služba na Slovensku zachytávať tie geopolitické procesy, tak aby ich vedela v prospech Slovenska kvalitne spracovávať a dávať na stôl politikom pre ich rozhodovania. Takto zjednodušene som pomenovala jej činnosť. Kde sa teda geopoliticky momentálne nachádzame? V tých siločiarach záujmov, či už mocností, alebo tých jednotlivých ohrození, na čo by mala v prvom rade tajná služba naozaj dobre reagovať. Ako hovoríš, má svoje medzery. Áno, obávam sa, že tie geopolitické siločiary, o ktorých hovoríš, sa v podstate nemenia a keď sa menia, tak sa menia len veľmi pomaly a veľmi nevýznamne. Hej. A to z toho jediného dôvodu, že sa nemení geografia. Hej. Či už vládne v Kremli Stalin, či tam vládne Gorbačov, alebo tam vládne Putin. Rusko, dnes už len Rusko, nie už Sovietsky zväz, Rusko je extrémne zraniteľná krajina. Napriek tomu, že to najväčšia krajina na svete, je veľmi ľahko napadnutelná, pretože nie je chránená zo západu cez severoeurópsku planinu. Dvakrát, respektíve trikrát napadli Rusko až tak, že Napoleon vypálil Moskvu. V druhej svetovej vojne prenikli nemecké vojska tiež veľmi hlboko na ruské územie a v druhej svetovej vojne sa zastavil Hitler až pri Stalingrade a pri poslednej stanici metra Moskvy. Hovorím o tom preto, lebo na základe tejto zraniteľnosti sa Rusko cíti dnes veľmi ohrozené. Hej? Ohrozené sa cíti rozpínaním NATO do Pobaltia, ohrozené sa cíti tým, že Ukrajina dnes koketuje Ukrajina so vstupom do Európskej únie, čo považujú Rusi za akúsi predsieň NATO, čo samozrejme nemusí byť pravda, ale zaznievali rôzne názory o tom, že Ukrajina by mohla vstúpiť do NATO. A keby Ukrajina vstúpila do NATO, tak padne ruský predposledný nárazník. Áno? Ten posledný je Bielorusko. Takže nachádzam sa v tomto prostredí. Veľmi, veľmi, by som povedal, nervóznom prostredí. A potom tu máme Nemecko, ktoré je taktiež extrémne zraniteľná krajina. Napriek tomu, že je to najsilnejšia ekonomika v Európe, 50% HDP Nemecka je závislé od exportu. To ho robí extrémne zraniteľným, pretože ak prestanú byť solventní zákazníci alebo odberatelia Nemecka, tak Nemecko prestane mať taký vysoký životný štandard, na aký je zvyknutý. Z toho môže byť Nemecko veľmi nervózne. Takisto je Nemecko nesmierne závislé od nerastných surovín a prístupu k nim. Preto bola druhá svetová vojna.
Druhá vec je ideológia, pod ktorou bolo vedené, ale tá teraz nie je podstatná. No a potom tu máme nad nami nášho severného suseda Poľsko, ktoré je zmáhajúcou sa severo- a východoeurópskou mocnosťou. Poľsko je azda jediná krajina, ktorá po roku 2008, to znamená po vypuknutí finančnej krízy, ktorá neustále zaznamenala rast ekonomický a jej ekonomický rast je do veľkej miery hnaný nielen exportom, ale čo je významné, aj vnútornou spotrebou. To je v európskych podmienkach unikát. No a teda geopoliticky asertívnejšie Poľsko sa oveľa asertívnejšie aj správa na základe svojich historických skúseností s Ruskom voči Rusku. A svojím spôsobom to Rusko provokuje, ale zároveň sa toto Poľsko snaží strhnúť na svoju orbitu ďalšie krajiny východnej a strednej Európy. A medzi tieto krajiny patrí aj Slovensko. Hej. Projekt toho Trojmoria alebo Intermária, o ktorom bola naposledy reč aj za prítomnosti amerického prezidenta Donalda Trumpa, sa z pohľadu Varšavy javí ako dôležitý vytvorenie sanitárneho koridoru medzi Baltským a Čiernym morom. A myslia si Poliaci spolu s Rumunmi, že takýmto spôsobom by sa im mohlo podariť zadržiavať prípadnú rozpínavosť Ruska. A teraz to je otázka tak, pokiaľ ide o naše spravodajské služby a pokiaľ ide o našu geopolitickú stratégiu, že či je v záujme Slovenska sa pridávať k takýmto projektom. A samozrejme tie odpovede na túto otázku môžu byť rôzne, ale predtým, než si položíme túto otázku, tak si treba položiť ešte inú otázku. Že či sú, prepáčte, že to poviem tak trošku vulgárne, ale že či sú hysterické mindráky Poľska dostatočným dôvodom na to, aby sme sa my ako Slováci pustili alebo zhoršovali si svoje vzťahy s Ruskom. Lebo takto podľa mňa stojí elementárna otázka a na túto otázku treba hľadať odpovede. No ale spýtam sa ťa teraz, pretože aj toto Trojmorie som tu s rôznymi ľuďmi mapovala, samozrejme, že aj ja som to so záujmom sledovala. Takto sa to až neinterpretuje, že by tam išlo o naše vzťahy s Ruskom, ako skôr o vzťahy v rámci Európskej únie, pretože táto iniciatíva nie je celkom v súlade s nejakou európskou integráciou ako takou a tiež sa to interpretuje ako iniciatíva Poliakov, ktorí dnes sú v rámci Európskej únie neposlušné dieťa, nazvem to takto, a hľadajú svoju oporu v Spojených štátoch amerických a vytvárajú vlastne ako keby také paralelné centra vplyvu a nechcem povedať celkom moci. Takže má to aj túto interpretáciu. Áno, má to aj túto interpretáciu a tá interpretácia vyplýva z toho, že keď chceš niekomu diplomaticky povedať, že nemáš záujem, tak mu povieš, že v poriadku, poďme spolupracovať, ale nejdeme robiť vyzývateľa Európskej únie. Toto hovorí dneska minister Lajčák a hovorí to veľmi správne. Pretože povedať dneska Poľsku, ktoré má 40 miliónov alebo 38 miliónov obyvateľov a je to proste, opakujem, je to narastajúca regionálna mocnosť, povedať bez obalu nie, sa celkom nedá. Nie. Ale to, čo hovorí minister Lajčák, je, že my nebudeme robiť žiadneho konkurenta Európskej únie, ale pokiaľ budeme toto robiť na platforme Európskej únie, tak poďme sa baviť o tom, že prepojíme sa cez nejaké plynovody a že budeme užšie spolupracovať a tak ďalej. Ale tá interpretácia, o ktorej som ja hovoril, tá vychádza z toho, že z jedného prostého poznania. Američania si uvedomujú, že NATO je z ich pohľadu nefunkčné. A z tohto dôvodu Američania hľadajú iné funkčné aliancie. Keďže Poliaci a Rumúni ukazujú, že sú schopní nielen investovať do svojej armády, ale že sú schopní sa zapájať aj do rôznych iných vojenských operácií, sú v podstate vždy medzi prvými spojencami Spojených štátov, keď ide o napríklad aktivity na Strednom východe a tak ďalej, tak si Američania povedia, že výborne,
ak oni chcú prevziať časť svojej zodpovednosti za svoju obranu a chcú vytvoriť nejakú funkčnú, aj keď neformálnu alianciu, to znamená intermárium medzi Čiernym a Baltickým morom, výborne, my sa k tomu radi pridáme. Pretože, a urobia to Američania z jedného jediného dôvodu. Američania nepochybne nechcú, aby došlo k spojeniu nemeckej technológie a nemeckej produktivity s ruskou surovinovou základnou. Takže ak vznikne takýto sanitárny koridor, Američanov to bude stáť minimum politických nákladov, lebo rozpúšťať na to nemá zmysel pre nich, to by boli obrovské politické náklady, bude ich to stať minimum vojenských nákladov a bude ich to stať tým pádom aj minimum finančných nákladov. Je to veľmi jednoduchá hra z ich pohľadu na tejto šachovnici, ale otázka stále stojí tak, čo Slovensko. No, ale Slovensko je v takej zaujímavej situácii, lebo na jednej strane to spojenectvo, ktoré sa tam definovalo na samite Trojmoria a najnovšie sankcie Spojených štátov amerických voči Rusku, bránia realizácii Nord Streamu 2, čo je v slovenskom záujme. Na druhej strane tieto iniciatívy, ako si povedal, majú presne aj tú druhú stranu, čiže to Slovensko je dnes v takej zaujímavej situácii, že na jednej strane by to malo podporiť, na druhej strane, ako si aj ty povedal, že tomu Poľsku diplomaticky hovoríme, že dobre, ale nie až tak veľmi, ale takže je to naozaj... Niekedy tá diplomacia alebo tá politika je naozaj hra na ostrý noža, také tancovanie trošku na útese, tak je to aj v tomto prípade tak. Alebo je Slovensko, je tá dnešná situácia predsa len trošku komfortnejšia, že sme nejako usadení jednoznačne a len odtiaľ si chránime tú pozíciu. No, obávam sa, že tá situácia sa začína vyhrocovať a začína sa vyhrocovať aj vďaka sankciám, o ktorých si spomínala, pretože tie sankcie, ktoré najnovšie oni ešte nie sú uvalené, pretože teraz ich ešte musí odsúhlasiť po snemovni reprezentantov Senát a potom ich ešte musí odsúhlasiť prezident, ak by ich ten vetoval, čo zrejme neurobí, pretože boli prijaté obrovskou väčšinou hlasov. To znamená, že tá dvojtretinová väčšina, ktorá sa vyžaduje na prelomenie prezidentského veta, sa tam nepochybne nájde v jednej aj druhej snemovni amerického kongresu. Problém v týchto sankciách je zase opäť dvojaký. Jeden je, že žiaľ Bohu, Washington a washingtonské elity, tak demokratická ako republikánska strana, žijú v zajatí studenej vojny. Lebo tieto sankcie, ktoré teraz nemáme celkom priestor na to, aby sme ich teraz... k záveru, tak poprosím zostručniť. Čiže nemáme čas na to, aby sme ich vymenovali. Ale tie sankcie sú tak formulované, že to už nie sú sankcie. To je vyhlásenie obchodnej vojny, a respektíve obchodnej blokády na najzraniteľnejšom mieste Ruska. Rusko je okrem iného, čo som už hovoril, zraniteľné aj tým, pretože je jednostranne orientované na predaj uhlohydratov. Dneska je barel ropy hlboko pod 50%. A ešte dneska sú uvalené také sankcie, ktoré znemožňujú západným spoločnostiam participovať na odhaľovaní nových zdrojov. Dokonca sú tam sekundárne sankcie, ktoré sú namierené ako keby proti európskym spoločnostiam. A tu sa dostáva Európa do konfliktu s Amerikou. A je otázne, ako Európa na to bude reagovať. Pretože nejakým spôsobom na to reagovať bude musieť. A ak na to nebude reagovať, a ak sa k týmto sankciám pridá, alebo ich nenapadne pred Svetovou obchodnou organizáciou, tak potom sa Európa dostane do ešte hlbšieho konfliktu s Ruskom. A keď bude týmto sankciám oponovať, čo sa už stalo, už to urobili Taliani, urobili to Francúzi, no a keď bude oponovať, tak sa zase dostane do konfliktu so Spojenými štátmi. Čiže my sme síce usadení v lone Európskej únie, ale Európska únia je v pohybe, Európska únia je nestabilná,
z Európskej únie sa vytráca blahobyt a navyše dochádza k určitému kontinentálnemu posunu tak medzi Spojenými štátmi a Európou, tak aj medzi Spojenými štátmi a Ruskom. A my tancujeme niekde medzi tým. Medzi tým. Hovoril Peter Todt veľmi zaujímavo. Publicista, bývalý novinár, bývalý šéf kontrarozviedky SIS. Ďakujem ti za návštevu v našom štúdiu a za toto zaujímavé rozprávanie. Dovidenia, do počutia. Rádio Aktuál. Cez deň sa s vami rozpráva Zuzana Martináková.